Aj zbeďa. Pozor, pozor na prsteky. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dúfam, že sme si všetci prišli v správnej chvíli. Počuli sme, že tu svadbu dievča máte. Chceli sme sa opýtať, či nám ju aj za nevestu dáte. Dievčenie, že koľko chceš? No je toto. Ale len jedna tu je taká. Nuž, čo už my môžeme? Však aj neviem, kera je. Kera. No Petri, ty si sem 15 rokov chodieval, tak ukáž, keru si si našiu. Z týchto ani jednu. Tak nech vyjde. Prvý družba, poprosíme ťa. No, ty si bol jeho parťak toľké roky. Skús pohľadať, povedať, že kera bude tá nevestička jeho srdcu blízka. No po nebi pozrieš. Mal by to poznať, keď sem chodieval. Či? Ale to je len zástupka. Či? Nie. Či nie? Nie. Isto? Isto. Peter. Dobre si pozrieš. Nepáči sa ti. Petrik, ale nebus priebrší, aby ti dačo stalo. Petrik, čo izba, to krajšo? Jo, to máš bezné! Bez roboty, to máš bez roboty! Akože nie? Ale pozri sa, to je celý ovo. To je celý ovo, to je pravda. Čo ma nechá, o ty prídeš? Tá voláka mladá s tobou, nepôjdeš? Nie. Akože nie? Nebola ona. Poďme si chodil, rozmyslí si, nebola to? Nie. Teraz už nechcete? No tak Janko, skús ešte dáku. No tak vieš čo, nevestičku. Ty celý. Tak ma ohrdím. To už je posledná varianta. Čo Petrina? To je ona. To je ona. Mojmu srdcu blízka, vyvolená. Dobre. Nevestičku, sme si spoznali. Nevestička, teraz patrí sa aj tebe najskôr od rodičov odobrať. A potom pôjdeme. Júka, teraz pár viet ďaký. Svojim rodičom opakujú. Dosť ste sa, drahí rodičia, so mnou natrápili od mojho narodenia až do tejto chvíli. Starali ste sa o mňa ako o kohlave, učili ma poznať cesty dobré práve. Za roky mladosti, čo ste nado mnou bdeli, vyslovujem vám dnes úprimný vďak vreli. Rodičovské rady a vaša dobrota boli mi vodítkom na ceste života. Nie pre dieťa väčšej radosti a šťastia, ako keď ma vy, drahí rodičia, odvediete k oltáru dneska. Drahí rodičia, teraz vás prosím o vaše rodičovské požehnanie na cestu mladej nevesty. Nevestička moja, žehnám ti. Keď si sa takto krásne od rodičov odobrala, teraz, nevestička, pripni si pierko svojmu mladému zaťovi, Petríkovi. Tak teraz sa poberme ďalej. Muzikanti, hrajte! Pôjdem pokry vás. Dobre, to je dozno, tak inak idú na vodu. Sadíte si dozadu, no. Tu vás za hornú stranu. A dozadu ja. Oj, ty. Oh, no, sí.
ide za tými voľmi. Keď nevieš tancovať. My sme vo svadbe. Ale zavíjade všetko tam z prvým. Jaj. Takže tam nemôže. Tak to potom odíde. Hej, to sa natočilo na odíde. Dobre, dobre. To je vaša? Nevestičku, vašu novú dcerku, pekne si ju privítajte. Vy si tiež privítajte, nového syna máte. Ďakujem pekne. Na zdravie. Teraz, drahí rodičia, mladí zaň, posadajte si za stôl a nevestička, teba bude družina počepčí. Družina, hostia milí, rodičia, poďte posadať za stôl. A ja som už nevysadať, ani ma to vedel.